po 6 kolách. Spoznáme víťaza, spoznáme troch najlepších. Nielen jazdci, ale ani publiku sme plní očakávania. Určite výkop favoritky v prvej čiare. Netreba však zabúdať ani na možno Jožka Zimmermana. Zabúdať na dvojicu Juraj Baláš, respektíve Tomáš Obrej. Ktorá by prípadne mohla zamiešať kartami o... Tak už sme pripravili posledných 5 sekúnd. Pripraví sa. Žolčinu predvádza na ceste. To znamená dvojka maďarských zástupcov v čele. Mal si pravdu s tým Jožkom Zimmermanom, veľmi dobre odštartoval. Veľmi dobre. Cimo je momentálne druhý, ale v tej pasáži reálnej trate, v tej pasáži žolníkovej verzie trate vedie Zoltán Šimon. Na to štartové pole sa nám rozdielu na 4, ktorí to zatiahli hneď doprava, 4, ktorí pokračovali rovno v tom žolníkovom poli. Tradične zatiahnutá prachová opona. My z nášho komentátorského stanovišťa nevidíme, čo sa deje, ako to vyzerá na čelných priečkách. Teraz už sme múdrejší. Áno, Attila Moser je v čele, ale je tam obrovský súboj o druhé miesto. Pričom si pripomínam, že sa nám tam miešajú zatiaľ chalani medzi tými, ktorí mali Jokera a nemali Jokera. Cimo je druhý. Oj, to sa bolo trošku nervózne a to už je Zolčimon, áno. Zolčimon ide cez Zimmermana a je to Maruša Holler, tak toto tam bude ešte bojať v výkope. Holler versus Zimmerman, jazdí do ďalšieho kola. Je to náš Oblej, Cimo ide pred Rakušanom ešte stále v týchto chvíľach. Ďalší